Témou, ktorá patrí medzi Slovákmi k tým najhorúcejším, sú ceny nehnuteľností, ktoré dlhodobo rastú. Až uplynulé mesiace priniesli nižší medziročný rast, než ten, na aký sme boli zvyknutí. Aký vývoj možno očakávať pre rok 2023, sme sa opýtali odborníkov. V prípade novostavie predpokladáme, že príde k spomaleniu rastu cien, tak ako sme boli zvyknutí v poslednom období. V niektorých prípadoch dokonca môže prísť k stagnácii, to znamená, že ceny novostavieb rásť nebudú. V prípade starších nehnuteľností v niektorých lokalitách môže dôjsť k spomaleniu rastu, ale rovnako aj k určitému zníženiu cien. Jedná sa predovšetkým u tých starších nehnuteľností, kde boli očakávania predávajúcich príliš vysoké, už v čase, keď tieto nehnuteľnosti prichádzali do ponuky, povedzme, realitných portálov. To, čo bude ceny nehnuteľnosti naďalej udržovať na pomerne vysokých úrovniach, sú zvýšené stavebné náklady pri novostavbách a zároveň dlhotrvajúci všeobecný nedostatok nehnuteľností. Najväčšie riziko poklesu cien nehnuteľností vnímame v lokalitách a regiónoch, kde prevláda najmä ponuka rekreačných nehnuteľností. Zároveň je tam, povedzme, vyššia miera nezamestnanosti a absentuje tam aj dopyt po bývaní, povedzme, zo strany vysokoškolských študentov. V prípade rozdielu cien medzi novostavmi a staršími nehnuteľnosťami sme boli v posledných rokoch zvyknutí, že tieto ceny boli približne rovnaké. Toto samozrejme nie je zdravý stav. Predpokladám, že do budúcna príde k zväčšeniu rozdielu cien medzi novostavmi a starými nehnuteľnosťami zhruba na úroveň 25 až 30 %. Hovorí sa, že najdôležitejšie kritérium pri kúpe nehnuteľnosti je jej lokalita. A toto platí aj pri starých alebo nových nehnuteľnostiach. Samozrejme, každý kupujúci si musí zvážiť plusy a mínusy novostavieb voči starším nehnuteľnostiam. Dá sa však predpokladať, že vyššia energetická náročnosť starších budov bude dlhodobo aj zvyšovať náklady na bývanie. Pokiaľ sa pozrieme na takúto základnú otázku, či dnes predať alebo kúpiť, vždy je to o individuálnej situácii klienta a jeho požiadavkách. Pokiaľ má klient v súčasnosti záujem a uvažuje o predaji nehnuteľnosti, ale zároveň nevie, čo s prostriedkami, ktoré získa, tak v tom prípade radíme, aby nepredával nehnuteľnosť, lebo dnes vieme, že financie na účte požiera inflácia. To znamená, aj keď dnes, povedzme, prenájom bytu v Bratislave vám vynáša z pohľadu investície zhruba len 2,5 až 3 %, stále je to lepšie ako to, čo vám dáva banka na úrok. Od leta 2022 prišlo k zvyšovaniu úrokových sadzieb. Tento stav sa odzrkadlil aj na skupine dopytujúcich, to znamená, množstvo klientov už dnes nielenže nemá záujem získať hypotekárny úver, ale nie je mu ani umožnené získať hypotekárny úver. Podľa vyjadrení Európskej centrálnej banky môžeme uvažovať o tom, že ešte na jar príde k opätovnému zvýšeniu úrokových sadzieb, takže sa budú pohybovať niekde zhruba okolo 5%. Čo znamená, že opäť väčšia skupina záujemcov nebude umožnené získať hypotekárny úver na kúpu bytu. Vzhľadom na nárast úrokových sadzieb za posledných niekoľko kvartálov sa dá očakávať, že zrastie záujem o kratšie fixácie. V prípade nájomného sektora aj tento bude do nejakej miery ovplyvnený situáciou na realitnom trhu. Tak ako som spomenul, množstvo záujemcov o kúpu vlastnej nehnuteľnosti nebude môcť takúto nehnuteľnosť kúpiť práve z dôvodu, že nezíska hypotekárny úver. A časť týchto záujemcov jednoducho bude hľadať svoje bývanie na trhu nájomného bývania. To znamená, presunú sa do nájomného bývania, kde bude väčší záujem o nájomné bývanie, ako je v súčasnosti. Toto môže spôsobiť v niektorých prípadoch aj zvýšenie cien nájomných bytov na Slovensku. Ako je to so záujmom o kúpu bytu na investičný účel? Z pohľadu investičných nákupov musíme povedať, že na jednej strane klientov, ktorí boli zvyknutí kúpovať investičné byty prostredníctvom hypotekárnych úverov, týchto klientov ubudlo. Na druhej strane vieme, že na Slovensku máme veľmi vysokú infláciu a práve inflácia je veľkou hrozbou pre vlastné úspory a klienti sa snažia úspory si ochrániť pred infláciou aj nákupom investičných nehnuteľností. Čiže z globálneho pohľadu môžeme povedať, že prišlo k miernemu poklesu nákupu investičných bytov. Z pohľadu zahraničných subjektov poklesol záujem individuálnych investorov, to znamená investorov fyzických osôb zo zahraničia, ale naopak momentálne je veľmi zaujímavé investícia na Slovensku z pohľadu korporátnych investorov. To znamená, mnohé zahraničné firmy majú záujem investovať predovšetkým do oblasti rezidenčného trhu.